Poď. Poď mu zahrať tú mohľadku. Upáca mi sa. Taška, nech mi len, prosím ťa. Tycho! Počkaj, ešte nie. Filip, potom. Nakoniec ešte pomáhaj sa na tú a potom si zdravíš vajku. Čo ješ? Kúpeľne, neviem, že prestaň. Ľubí si? Vivku, poľubí Buku. Odložím bicykel a nepoľa bicykel. Všetko najlepšie. Daj mamine. Ďakujeme. A Vikinga, daj pusu za to. Aj pusu mi dáš. Vikinga, daj pusu za to. A Vikinga, daj za to pusu. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky a aby si bol zdravý. Zdravý. A aby si bol dobrý hlavný. Mám na tej otážku, či dáš ty? Tak. Pifo. Zdravia, šťastia, zdravím, dobre? Pifo, daj pusku skôr. Ešte jednu. Ešte jednu. Povedz, ľúbim ťa. Ešte jednu, Pifo. Najprv povedz, otinkovi, ľúbim ťa. Ľúbim. Ká. Ľubím. Pifuško. Všetko najlepšie, anielik. Počúvaš ma? To je papier. Tu máš. Všetko najlepšie, veľa zdravím. Šťastia. Aby si bol dobrý, aby si nemal zachovať tých hnusné. To nie je čiapka. Dobre. To nie je čiapka. Páči sa? Plávky. To sú plávky na plávanie do bazénika. A to je na plávanie. To je tebe, obuť. Páči sa? To sú potázky. To je papier iba. Tam máš botázky. Druhú máš. Na druhú nohu, na druhú, Fipo. Odlep si, lepačky si dáš. Lepačku odlepiť, tak to. Počkaj, nie je tam papier. Svetilo to je, ja ho snímam. Samo. Všetci nebudem spávať. Saška, uchod mi zadať slovoť. Ešte nezmôžem. Aj to mi ukázať otázky nové. Choj, všetkým ukáž. Dobre, máš, ja nemáš to, tak sa postav. Tuto bude mať svetlo. A ešte tu vpredu. Tuto na kolmane. Saška, poď už, prosím ťa. Saši, ešte ty. Asi. Poď zagratulovať.